Ahojte, volám sa Martin Mikuš, pôsobím ako znalec v oblasti drahých kameňov a v dnešnom videu vysvetlím, čo je to fluorescencia a aká fluorescencia diamantu je ideálna pri kúpe šperku. Predstavte si nočnú party v tanečnom klube plnom zábavy. Obklopený priateľmi a hudbou sa na chvíľu zamyslíte nad tým, čo je príčinou svietiaceho drinku na stole pred vami. Čo je to, čo mu dodáva ten oslnivý efekt? To všetko je práca fluorescencie. Fluorescencia je teda optický jav, pri ktorom diamant vystavený ultrafialovému žiareniu, ktoré je pre ľudské oko neviditeľné, vyžiari viditeľné svetlo alebo jednoducho povedané zasvieti. Ultrafialové žiarenie, hoci je neviditeľné, sa nachádza takmer všade. Obsahujú slnečné svetlo a vyžarujú aj žiarivkové osvetlenie. Ak berieme do úvahy intenzitu ultrafialového žiarenia zodpovedajúcu slnečnému svetlu, môžeme povedať, že fluorescencia sa vyskytuje približne v 1/3 zo všetkých klenotnických diamantov. Stupnicu intenzity fluorescencie, vyvinutú Americkým gemologickým inštitútom známym ako GIA, tvorí 5 stupňov. Sú nimi none, čiže žiadna fluorescencia, faint, mierna fluorescencia, medium, stredná fluorescencia, strong, silná fluorescencia a very strong, teda veľmi silná fluorescencia. Aký je však skutočný vplyv fluorescencie na krásu a hodnotu diamantov? Ako si teda vybrať ten správny kameň? Na úvod je dôležité spomenúť základné pravidlo upravujúce vzťah intenzity fluorescencie a ceny diamantu. Platí totiž, že čím silnejší je stupeň fluorescencie diamantu, tým nižšia bude jeho cena. A platí to bez ohľadu na skutočnosť, či je vizuálny vplyv fluorescencie pozitívny alebo negatívny. Ak sa pýtate prečo, môžem len skonštatovať, že sám si často kladiem rovnakú otázku. Zároveň je dobre vedieť, že mierna fluorescencia diamantu nemá na jeho vzhľad žiadny vplyv. Z vizuálneho hľadiska je teda úplne jedno, či sa pri kúpe šperku rozhodnete pre diamant bez fluorescencie alebo pre diamant s miernou fluorescenciou. Keďže diamanty bez fluorescencie sa však obvykle prejavujú za najvyššie ceny, môžu byť práve diamanty s miernou fluorescenciou rozumnou voľbou. V prípade najvyššieho stupňa, teda veľmi silnej fluorescencie, dochádza často k tzv. Efektu zahmlenia. Výrazné vyžarovanie viditeľného svetla totiž spôsobuje, že sa takýto diamant javí matný a menej atraktívny. I keď sa tieto diamanty prejavujú pomerne lacno, z vizuálneho hľadiska ich nemožno odporúčať. Posúdenie vplyvu fluorescencie v strednom a silnom stupni už nie je také jednoduché a vyžaduje si podrobnejšiu analýzu. Poďme sa na ňu teda pozrieť zblízka. Fluorescencia má v prípade drvivej väčšiny prírodných diamantov modrú farbu. Jej vplyv na výsledný vzhľad diamantu preto do veľkej miery závisí od jeho základnej farby. Ako vieme, väčšina klenotníckych diamantov sa nachádza na farebnej škále v rozpätí od úplne bezfarebných až po svetlo žlté alebo svetlo hnedé. Ak vezmeme do úvahy základné poznatky optiky týkajúce sa zmiešavania farieb, môžeme jednoducho usúdiť, že vplyv modrej fluorescencie bude odlišný pri diamantoch, ktoré sú bezfarebné, v porovnaní s tými, ktorých farba je napríklad svetlo žltá. Práve princíp zmiešavania farieb teda predstavuje ten správny kľúč k posúdeniu vplyvu fluorescencie diamantu na jeho vzhľad. V prípade diamantov so svetlým žltým nádychom, zodpovedajúcim farbe v stupni I alebo nižšom, má stredná fluorescencia na vzhľad diamantu pozitívny vplyv. Modrá farba fluorescencie totiž eliminuje intenzitu žltej základnej farby diamantu, ktorý sa tak na farebnej stupnici posúva vyššie smerom k ideálnemu bezfarebnému kameňu v stupni D. Diamanty v týchto farebných stupňoch so strednou fluorescenciou sú preto veľmi dobrou voľbou. V prípade takmer bezfarebných diamantov s farbou v stupňoch G a H nemá stredná fluorescencia na vzhľad diamantu obvykle žiadny vplyv. Tieto diamanty sú preto veľmi často výbornou voľbou, no neplatí to úplne bez výnimky. Pri bezfarebných diamantoch, teda kameňoch v rozpätí farebných stupňov D až F, je potrebná väčšia obozretnosť, pretože riziko zahmleného vzhľadu je tu o niečo vyššie. Predovšetkým hraničné kamene, ktorých intenzita fluorescencie sa nachádza v blízkosti vyššieho stupňa, môžu mať v dôsledku výrazného vyžarovania modrej farby mierne zahmlený vzhľad. Tieto diamanty je preto potrebné si pred kúpou dôkladne prezrieť alebo požiadať o radu odborníka. V prípade diamantov so silnou fluorescenciou
je už skôr výnimkou, ak sa u nich efekt zahmlenia nevyskytuje. Môžu teda za istých okolností predstavať výbornú voľbu z hľadiska nízkej ceny, no je dôležité si takýto diamant vždy dôkladne prezrieť a ideálne tiež porovnať s iným diamantom s nižším stupňom fluorescencie. V opačnom prípade sa totiž môže stať, že váš diamant bude mať nepekný matný vzhľad. Ak by sme mali jednoducho zhrnúť všetky uvedené poznatky, tak s ohľadom na základné pravidlo, ktoré hovorí, že čím silnejší je stupeň fluorescencie, tým nižšia bude cena diamantu, platí, že čím silnejšiu má diamant fluorescenciu, ktorá však nesmie mať na jeho vzhľad negatívny vplyv, tým lepšiu voľbu takýto kameň predstavuje. Preto je dôležité pri diamantoch so strednou a silnou fluorescenciou si diamant pred kúpou vždy dôkladne prezrieť, prípadne sa poradiť s odborníkom. Diamantom s veľmi silnou fluorescenciou je lepšie sa úplne vyhnúť. A naopak, diamanty bez fluorescencie alebo s miernou fluorescenciou predstavujú z vizuálneho hľadiska úplnú istotu, že fluorescencia nebude mať na jej vzhľad žiaden negatívny vplyv. A čo vy? Chceli by ste diamant bez fluorescencie alebo vás naopak láka predstava svietiacich drávkamov uprostred nočnej party vo svetle UV reflektorov? Dajte nám vedieť do komentárov a nezabudnite kliknúť na odber videí z nášho kanála. A ak vás dnešná téma fluorescencie diamantov zaujala, pozrite si aj naše ďalšie videá na tému určovania diamantov.